Rob to, čo ťa baví a naplňa. Choď za svojimi snami, aj keď začiatky nie sú vždy ľahké. Vek nie je absolútne žiadnou prekážkou k tomu, aby si sníval a plnil si svoje sny. Áno, na začiatku to možno nejde podľa predstav, možno nie sú výsledky hneď, ale práve tie postupné kroky nás posúvajú dopredu a budujú nás. Aj takýmito myšlienkami vás budeme povzbudzovať v dnešnej 20 minútovke, ktorú vás prevádza Marián Kapusta. Priatelia, sme radi, že pozeráte 20 minútovku. Ako vidíte, nie sme v štúdiu, nachádzame sa v externom prostredí, konkrétne v Banskej Bystrici, v parku SMP. Okolo nás je život taký, ako v parku má byť, čiže ospravedlňte nejaké rušivé momenty, ak sa deti budú hrať alebo psi budú štekať. Nevadí, sme medzi nimi a užívame si to, je tu naozaj pekné počasie. Ďakujeme za to, vám za to, že nás pozeráte na našich sociálnych sieťach, na našich podcastoch a dávam vám do pozornosti aj náš nový YouTube-ový kanál 20 minútovka, kde exkluzívne môžete vidieť toto video. Aj na stránke 20minutovka.sk môžete nájsť rôzne témy, ktoré ponúkame. Ponúkame vám tam témy kresťanské, témy o Izraeli, témy o Univerzite finančného pokoja. Ponúkame vám tam lifestyleové témy a dnes vám ponúknem jednu lukratívnu tému s jedným lukratívnym hosťom. Bude to taká polokresťansko lifestyleová téma, bude o youtuberoch. Viete, youtuberi, niektorí možno aj nevedia, čo to je, niektorí samozrejme vedia. Dnes si o tomto povolaní povieme trošku viac, pôjdeme troška do zákulisia tejto profesie, povieme si, aký to má zmysel, ako sa tieto videá robia a možno ďalšie podrobnosti ohľadne toho. Takže našim dnešným hosťom je youtuberka, ktorá má k dnešnému dňu skoro alebo vyše 250 tisíc followerov, to znamená, že ľudí, ktorí jej videá pozerajú a ktorí proste nejako s ktorými zdieľa ten svoj život. Čo je na tom ale fantastické je fakt, že je to kresťanka, má vzťah s Bohom a verejne sa k tomu aj hlási. O svojej profesii, aj o svojom životnom príbehu a čo pre ňu znamená Boh a život s ním, nám prišla dnes porozprávať hostka dnešnej 20 minútovky Lady Zika. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Lady Zika. Čauko. Lady Zika, alebo ako ťa môžem oslovovať? No, tak kamoši ma volajú, že Zika a na YouTube vystupujem vlastne pod menom Lady Zika, ale naozaj v snom živote sa volám Zuzka. Zuzka. A ano. Prečo tá Lady je predtým? Alebo ako, povedz nám, ako vzniklo to Lady Zika. Jasné. Tak tú prezivku Zika mi vymyslela kamoška Kika, ešte keď sme boli malé, aby sa to rimovalo, takže Zika, Kika. Kika, Zika. A ja som si k tomu dala Lady, aby proste to bolo také ľubozvučnejšie a to som si dala takto na YouTube, ale tú prezivku Zika mi vymyslela ešte pred YouTubeom. A niečo znamená to Zika, alebo je to úplne taká slovná hračka? Je to taká prezivka, ale inak existuje taký vírus, že vraj. Takže, Zika? Áno, áno, bolo to aj v telke a potom sa ľudia smiali a robili si srandy, že ty si ten vírus a je, že nie, nie, že to nie. Vírusov máme dosť počas tejto doby a no. Nech sú ďaleko od nás. Čo to znamená byť youtuberkou? Povedal som si youtuberka, tak čo to je? Povedz takej staršej generácii, čo to vôbec znamená? Tak skrátka alebo v jednoduchosti je to nejaký človek, ktorý pridáva pravidelne videá na sociálnu sieť YouTube a napríklad raz týždenne, niektorý aj dvakrát týždenne a jednoducho tvorí o tom obsahu, ktorom sa venuje. Čo také napríklad dávaš na YouTube? No, tak ja mám taký rôznorodý obsah a je to ťažké možno zaradiť do jedného žánru, ale dávam tam vlogy, nejaké, mala som aj nejaké pesničky, challenge pre tých starších ľudí, keď nejak robíte nejakú výzvu, že musíte niečo napríklad rýchlo zjesť, alebo niečo proste splniť od fanúšikov, alebo mám aj rôzne série, mala som sériu Očné klamy, alebo sériu Čo keby, a vlastne diváci mali doplniť, že napríklad Čo keby Zika vyliezla na strom, hej, a mala som splniť tú úlohu, takže takéto všelijaké srandy a väčšinou mám skôr taký, že zábavný content, ale mám aj nejaké motivačné videá a teda je toho dosť veľa. 250 000, myslím, dnešnému dňu, krásne číslo. Ako sa k tomu dopracovala? Fúha, tak ani ja som neviem, ono to šlo tak postupne. A vlastne ľudia si ma asi postupne obľúbili a točila som videá pravidelne, že dôležitá je na sociálnych sieťach tá pravidelnosť a vydávať či už na Instagrame, YouTube, TikToku, Facebooku stále tie príspevky. Čiže takto som pridávala videá raz týždenne a nejako sa to vyvinulo. Kde ťa môžu teda naši diváci nájsť? Na akých tých platformách alebo sieťach? Mám aj TikTok, aj YouTube, aj Instagram, aj Facebook, aj no, skoro každú sociálnu sieť v podstate. Tí, ktorí vedia, čo hovorí, tí, ktorí nevedia, pokračujem v rozhovore ďalej. Aká je tvoja cieľová skupina, alebo koho chceš oslovovať?
Ja sa nejak nezameriavam, že na taký a taký vek, ale väčšinou ma sledujú mladší ľudia, keďže YouTube celkovo na Slovensku a Česku sleduje tá mladšia cieľová skupina, ale videá sú jednoducho pre všetkých. Už za mnou prišli aj starší ľudia, že sa im páčilo nejaké videjko, že ich povzbudilo. Dokonca aj v zbore v cirkvi prišiel nejaký starší človek a nejak to pochválil, čiže fakt je to pre každého, kto sa chce buď zabaviť, pousmiať alebo nejako odreagovať. Takže cieľová skupina je úplne akákoľvek a celkom také zodpovedné, že ty keď niečo zavesíš na YouTube, tak deti môžu prísť za rodičmi, že Zika povedala a že takto to máme robiť. Je to naozaj tak, že pre tie deti si absolútnym vzorom? Pre niektoré áno. Pre niektoré možno to tak berú, že len tak si to pozrú, ale je to taká zodpovednosť a dávam si fakt pozor na to, čo tam poviem, čo urobím, ako sa budem správať a tak, takže... Ideš v duchu takých kresťanských hodnôt, deti nenavádzaš na zlé. Áno, áno, je to tak. Čo napríklad také, povedz posledné video, ktoré si napríklad mala, že o čom bolo? Posledné video, to sa musím rozpamätať. Myslím, že top sekáče v Prahe. Top sekáče v Prahe. Lebo ja rada nakupujem v sekáčoch, vlastne aj táto košela je zo sekáču. Ináč pekná. Ďakujem, taká farebná. A proste rada takto nakupujem a ukazujem aj túto stránku, že sa dá aj šetriť v podstate životné prostredie, aj finančne a tie veci sa mi páčia, že to je také originálne, že to nie je tuctové a... Mladí ľudia radi nakupujú, takže ty im dáš taký návod, že ak náhodou budete v Prahe, navštívte tieto sekáče. Áno, tak? Áno, presne tak. A oni si to pozdieľajú a idú ďalej. Ako prebieha tvorba takého videa? Fúha, tak niekedy to je dlhšie, niekedy to je kratšie, ale skrátke sa natočí. To je častokrát tá jednoduchšia časť. Na mobil alebo máš nejakú kameru? Ja natáčam na kameru, ale niektorí ľudia natáčajú aj na mobil, ale keďže to chcem mať také kvalitnejšie aj obrazovo, aj zvukovo, tak tiež mám aj klopový mikrofón, alebo ešte mám aj taký iný mikrofón Shure, keď sa niekto vyzná v technike. To je veľmi dobrý mikrofón, Shure SMB, odporúčam. A vlastne to potom synchronizujem ten zvuk s obrazom a fakt sa snažím prepracovať to aj kvalitne. A potom je, nastáva ten strih, čiže to je tá dlhšia časť a to býva niekoľko hodín, niekedy je to aj 2-3 krát dlhšie ako to samotné video, plus ešte výber hudby a tak ďalej. A potom ešte to uverejnenie na sociálnych sieťach, čiže tzv. Upload, ten tiež trvá podľa pripojenia internetu, takže je to zaujímavý proces a ťažko povedať, že ako dlho trvá tvorba jedného videa, alebo niektoré videá sú kratšie, že majú treba až 5 minút, ale za tým sú hodiny práce a tak ďalej, takže... Áno, viem, o čom hovoríš, lebo aj táto 20-minútovka, to není 20 minút práce, ktorú odvedieme, ale naozaj je za tým niekoľko hodín práce. Čiže 5-minútové video tvoje, keď odhadneš na hodiny, koľko ťa stojí práce? Fúha, môže to byť plus minus 10-15 hodín, to som len tak odhadla, pretože je to veľmi, veľmi individuálne. Marketing je dôležitý určite, názov videa a takéto veci? Áno, samozrejme, určite miniatúra, názov videa, tieto dva hlavné faktory. Keby si vedela charakterizovať žáner tých videí, aký to je? No tak ako som už spomenula, je to dosť ťažké u mňa nejako zaradiť, ale hlavne je také komedy videá, čiže nejaké zábavné a môjim cieľom je vlastne, aby sa ľudia pobavili, pousmiali, aby som im zlepšila deň a mám tam teda aj také poslednej dobe lifestyleové videá, teda o tých sekáčoch, trošku aj content možno pre dievčatá, viacej, celkovo mám viacej sledujú dievčatá, ale aj chalani si nájdu svoje, pretože som hrala aj nejaké hry na počítači v minulosti, takže také gamerské veci. Poznajú ťa aj chalani a dievčatá určite. Vieš odhadnúť zhruba, akú vekovú kategóriu najviac oslovuješ? Tak ja si myslím, že na tom YouTube je to plus minus od 10 rokov do, môže to byť tak tá horná hranica 16-17, ale poznám aj starších aj mladších ľudí, ktorí ma sledujú nejakým spôsobom. A na Instagrame ma sledujú podľa mňa starší ľudia. Tak určite 15 plus a kľudne aj 20 a viac. Dúfam, že 10-ročný Instagram nemajú. A no, možno, že majú. Ten je myslím o 13. Takže... Sú rodiny, kde určite možno, že majú. A snažíš sa aj tak, že keď tie deti idú s tebou nejakú tú dobu, dospievajú aj oni, dospievajú aj ty. Snažíš sa tým, ako rastieš, nech vidia tú zmenu na tebe. Robíš to tak zmenu, alebo chceš byť stále sama sebou? Chcem byť stále sama sebou, vlastne taká, aká som v realite, sa snažím byť aj na internete, aj keď samozrejme, keď sa zapne kamera, tak všetko môže byť inak, ale naozaj sa snažím byť taká, aká som aj tam, takže... Inak si veľmi príjemná, si veľmi usmievavá, naozaj sa veľmi dobre s tebou komunikuje, určite majú ľudia radi.
Čo pre teba znamená ísť za svojimi cieľmi? Viem, že to je tvoj taký slogán alebo taká tvoja veta, ktorú som si požičal v úvode. Tak čo to pre teba znamená? Tak znamená to pre mňa fakt veľa. Mám to vlastne aj v jednej pesničke, lebo pred 4 rokmi som vydala taký song, trošku amatérsky nahratý v izbe, ale ľuďom sa páčilo a doteraz si ho spievajú a vlastne tam je taká veta, že chod si za svojimi snami, nestoj len za oponami. Tak nejak myslím v tom zmysle. A motivujem vlastne ľudí v tom, aby sa nehambili celkovo, aby boli odvážni a aby keď ich niečo baví, tak si splnili tie svoje sny. Vek nie je žiadna prekážka? No nie, určite nie. Nie. Vedia aj 10-ročné deti, 11-ročné deti Macen snívať aj za ním. Samozrejme, určite áno. Takže si aj spevačka? No snažím sa teraz v tomto obore. Vlastne som si založila asi pred mesiacom hudobný kanál a už som tam vydala asi 5 videí a veľmi ma baví ako tento okruh hudby, aj keď vôbec to nemám vyštudované, ale presne tak, ako som povedala, že rob to, čo ťa baví, takže začínam toto robiť a napríklad tam skúšam rôzne hudobné nástroje, že ich testujem, také zaujímavé, neviem, či poznáš nástroj kalimba. Nepoznám, čo to je? Tak to je taký... Pritom som hudobník a nepoznám. No vidíš, alebo otamaton. Ani otamaton nepoznám. Tak to si potom musíš pozrieť tie videjka, aby si vedel. Aha. A zatiaľ je tam to s kalimbou a je to vlastne taká akoby platnička, alebo ťažko sa to vysvetľuje, lepšie je to vidieť a na tom sú také strunky a takto sa s prstami na tom hrá, je to fakt super. Potom ti ukážem po natáčaní. A vieš na tom hrať? Alebo áno, sa? Trošku, hej, nejaké songy sa dajú. Keďže si pomerne mladá, tak si musela točiť videa popri škole. Ako to išlo popri škole? Fúha, bolo to zaujímavé, lebo tá škola vyžadovala fakt úsilie a kreativitu a vlastne stále aj tam som musela tvoriť nejaké videá, tam sme mali rôzne zadania, čiže ja som točila aj videjka do školy, ale také vážnejšie a úplne iný typ ako na môj YouTube kanál. A ja som vlastne na YouTube točila vždycky cez víkend, že som sa vrátila domov, lebo som bývala na intraku v Košiciach a trvalo to vlastne piatok, sobotu, nedeľu, že treba z piatok som si vymyslela to videjko, v sobotu ho natočila alebo aj zostrihala, v nedeľu nejak dokončila a tak to šlo v podstate skoro 4 roky, ako som bola na intraku. Aj na prezrade, že ako školu si vyštudovala? No najskôr som študovala 2 roky na obchodnej akadémii v Poprade a potom som vlastne prestúpila na filmovú školu v Košiciach, strednú umeleckú. A to bolo tak, že som išla od začiatku, takže som maturovala trošku neskôr, asi 20, sa mi zdá, alebo 21, asi 20. Ale vôbec to neľutujem, niekto hovorí, že tak to si stratila 2 roky, ale ja to práve, že takto neberiem, že sa cítim stále mladá a veľa mi to dalo a som rada, že som si fakt šla aj v tomto obore za svojím snom, pretože som kreatívny človek a tá prvá škola ma tak nejak ubíjala, lebo tam neboli kreatívne predmety a na tej filmovej som sa fakt necítila ani ako v škole, že to boli pre mňa ako také prednášky, mala som super známky a veľmi ma to bavilo sa dozvedieť o tom obore, čo ma baví ešte viac a viac. Čiže herečka, chceš byť herečkou alebo chcela si byť herečkou? To si ľudia myslia, že filmová škola je o herectve, ale práve že to bolo skôr o tom byť za kamerou, ako teraz sú chalani za kamerou, že o točení a fotení a tak ďalej, celkovo kinematografia, ale ja som rada aj za kamerou, aj pred kamerou, takže... Takže aj popri škole, popri čomukoľvek sa dá venovať koničkom a dokonca v nich viete byť úspešný, ako je príklad Zika. Aké máš ešte iné koničky popri točení? Ako normálne žiješ? Tak rada, veľmi rada fotím, pretože ešte pred točením bolo tak nejak fotenie, že som mala, a možno to aj existuje na Facebooku stránku, že Zika z fotografii a tam som pridávala fotky. A ešte veľmi rada čítam v poslednej dobe. Ja som predtým až tak veľmi nečítala, asi tak na základnej škole, potom som mala takú veľkú pauzu a teraz čítam veľmi Bibliu, snažím sa každý deň a potom rôzne kresťanské knihy, takže som sa vrátila opäť k tomu čítaniu a je to vážne taký relax, aj sa doplňuje slovná zásoba, takže toto mám veľmi rada. A ešte veľmi rada cestujem. Áno. Bola som na super rôznych miestach, keď vás to zaujíma, môžem vymenovať. Počul som, že cestuješ podstatne veľa. Áno, bola som aj teraz nedávno vlastne až 3 mesiace na Tenerife, to sú Kanárske ostrovy a nakoniec som tam ostala takto dlhšie, sa to vyvinulo, že sme tam boli. Robila? No aj som točila vlastne videjka, nejaké sú aj na YouTube kanály, takže môžete si pozrieť, ak vás to bude zaujímať. Točila som stadiaľ buď vlogy, alebo také video o zaujímavých veciach, že som si nakúpila v jednom obchode veci a natočila som o tom videjko, že 10 nezvyčajných vecí, to je taká séria a že ukazujem tie vecičky, ako fungujú, ako vyzerajú, opisujem to. Takže väčšinu času som točila, tvorila, mala som aj také dosť zaujímavé obdobie s Bohom, pretože keď som takto na cestách, tak úplne inak viem vnímať celkovo tak Božie slovo a taký iný feeling, teda po slovenský pocit z toho je, takže je to super.
Celkom si mi nahrával na smeč ohľadne kresťanskej témy. Ja som zaznamenal jedno video na YouTube, kde opisuješ to, ako ti Boh zmenil život. Ako? Fú, tak to veľmi rapidne. Takže ja som vlastne vyrastala v kresťanskej rodine a potom bolo to také, že žila som s Bohom, videla som, ako to všetko funguje, chodila som vlastne do tejto cirkvi, ako chodím aj teraz, ale nebolo to takéto, ako sa povie, práve orechové, že som vlastne žila s Bohom v cirkvi, ale mimo nej až tak nie. A práve to je o tom vzťahu s Bohom, že to nie je len o tom, že niekde ide človek a si to nejako že odbije, alebo kvôli rodičom, keď sú mladší ľudia, alebo besiedkoví ľudia, ktorí navštevujú cirkev, ale práve, že sa s Bohom stretáva aj mimo tej cirkvi. No a ja som toto až tak nemala, ako občas som si čítala Bibliu a tak, ale ako som už povedala, nebolo to také. A postupne som odišla z cirkvi, asi v 18 rokoch sa to stalo, že som prestala úplne navštevovať cirkev, ale hlavne prestala som tráviť čas s Bohom, čo bolo veľmi zlé a potom prišli aj následky a počas 4 rokov sa postupne stali zlé veci, že prichádzali aj rôzne úzkosti, padla som do rôznych zlých vzťahov, bola som taká party girl, party dievča, no veď taký mládežnícky život, to asi mladí poznajú. Aho. A cítila som hlavne samotu, veľkú samotu, že aj keď som sa navonok usmievala a bola som šťastná aj na tých videách, ale málo ľudí vedelo, že po nociach som plakala a fakt to prázdne miesto, už som to aj povedala v tom svedectve, vie naplniť naozaj len Boh a za tým si stojím, lebo takto som to aj ja prežila, keď som vlastne bola preč, že tá samota ma fakt ubíjala a postupne prichádzali aj úzkosti a tak ďalej. Ale ten zlom nastal, keď som sa presťahovala do Prahy pred 2 rokmi vlastne na konci leta a začala som sa zamýšľať nad Bohom, pretože som sa osamostatnila úplne od rodičov a bola som zodpovedná za svoj život a vedela som, že si potrebujem túto otázku alebo túto tematiku nejako vyriešiť v sebe. A wow, to bolo fakt husté obdobie, pretože asi pol roka trval ten návrat. Začala som postupne čítať Bibliu z tej aplikácie Biblia, inak super apka, ak nemáte, stiahnite si. A bolo to super v tom, že to bolo také postupné, že to nebolo, že teraz zo dňa na deň by som prečítala celú Bibliu, ale moje srdce sa o to zaujímalo a začala som čítať plán Ježiš, potrebujem ťa, lebo som ho naozaj potrebovala a bolo to úžasné fakt. A počkaj, som sa zasekla teraz, lebo ide lietadlo a všetko. Áno, my sme stále vo vysielaní, normálne tu nad nami lietadlo, je tu jeden festival, kapela skúša, čiže úplne pokračujeme v rozhovore, to k tomu patrí. Poďte, môžete to tam dať. My sa sústredíme na náš rozhovor. Jasné, jasné. Dobre, takže začala som čítať plán Ježiš, potrebujem ťa a naozaj som ho potrebovala a skontaktovala som sa aj s pár ľuďmi z cirkvi, napríklad aj s Andy, mojou kamoškou, ktorá tiež tu bude hostka, alebo ano, bola. Ano. A bolo to super, lebo keď sa viete o niekoho aj takto oprieť, poradiť sa, tak to je výborné. A bolo to fajn v tom, že mi to pomohlo tiež v tom návrate. A potom som začala už aj chodiť do cirkvi. Čiže asi tak rok a pol chodím do cirkvi a môj život sa naozaj rapidne zmenil a do môjho života prišla naozaj radosť, pokoj a tá nekonečná Božia láska, ktorú stále celý život a celú večnosť budem spoznávať a veľmi sa na to teším. Fantastické, tá radosť teba normálne ide, normálne ju sa dá cítiť, verím, že aj prostredníctvom kamier sa dá cítiť tá tvoja radosť. Povedz mi rozdiel, bola si v cirkvi, nenaplňalo ťa to, nemala si vzťah s Bohom, teraz si zase v cirkvi, dá sa povedať v tej istej a zrazu je všetko iné, že prečo? Podľa mňa je to o postoji srdca a presne o tom, čo som povedala, že trávim čas s Bohom aj mimo tej cirkvi a že naozaj chcem ho spoznať čím ďalej tým viac a čítam Bibliu jednoducho, chcem sa stretávať ešte viac s ľuďmi, ktorí sú z cirkvi a snažím sa tam byť stále viac a viac, takže podľa mňa je to o tom postoji srdca, že keď niekto chce hľadať Boha, tak to je úplne iné, ako keď len tak pasívne navštevuje nejakú cirkev. Teraz poďme do toho obdobia, kedy si bola, ako si povedal, mimo alebo vo svete, mimo cirkev. Ako si vnímala Boha? Stále si vedela, že Boh je? Stále si vedela, že robím nie moc dobre alebo že robím zle? Stále si verila, že Boh je, alebo si šla úplne mimo a na Boha si aj nepomyslela? Mala som v sebe zasadené tie hodnoty, za čo vďačím naozaj mojej cirkvi a rodičom, že to do mňa vsadili, ale niektoré som postupom času uvoľňovala alebo povolovala z nich, čiže to bolo veľmi zlé, lebo prišiel do môjho srdca hriech, takže ma to oddialovalo od Boha, ale som rada, že v niektorých veciach som sa fakt udržala, čo je úplne super. Čiže vedela som, že Boh je a to sa už nedá zaprieť, keď ho raz človek spozná, ale fakt, ako som povedala, netravila som s ním čas a v môjom živote bol hriech, čiže to nešlo dokopy.
Čo s tým hriechom sa potom dá robiť, keď vieš, že je v tebe hriech? Ako si jednala s tým hriechom? Potom, ako som sa vrátila k Bohu, tak som vyznala svoje hriechy a vedela som, že mi odpustil, ale nejaký čas aj trvalo, kým som si ja sama odpustila a pamätám si na ten deň, ako som sedela v kuchyni a úplne prišiel ten moment odpustenia, aj že vedela som, že Boh mi odpustil a zabudol na to všetko, na tú minulosť. A keď som si aj ja úplne odpustila, tak to úplne vyšli slzy a bolo to fakt úžasné, takže... Dá sa povedať, že máš každodenný vzťah s Bohom? Áno, áno. Čo to znamená každodenný vzťah s Bohom? Každý deň sa s ním rozprávam, snažím sa čítať Bibliu, rozmýšľam nad ním. Kedykoľvek počas dňa sa proste pomodlím za nejakú vec, alebo keď niekoho stretnem, tak sa pomodlím za toho človeka, keď má nejaký problém. Keď som s nejakými ľuďmi, s kamošmi, alebo kdekoľvek, tak sa proste najradšej rozprávam s nimi o Bohu. To je taká jedna tiež zo obľúbených činností alebo záľub, to áno, ešte k tým záľubám, takže... Takže toto, že stále je to všetko o ňom. Áno, a to prezradím na teba, že chodíš verejne na námestie a hovoríš ľuďom o Bohu. Hovoríš ľuďom o to, čo robíš v tvojom živote, hovoríš im jednoducho evanjelium, úplne fantastické. Normálne si hrdinka v mojich očiach. Ďakujem. Boh je najväčší hrdina. Áno. Čo pre teba vôbec znamená Boh? Keby si ho vedela charakterizovať niekomu, kto nikdy nemal vzťah s Bohom, alebo kto ho počul len z počutia, ako by si vedela charakterizovať, čo je pre teba Boh? Tak pre mňa znamená všetko a určite by som ho charakterizovala tak, že Boh je láska. Vlastne o tom som mala aj jedno video na YouTube, Boh je láska, čítala som tam s Korinským tie pasáže o láske, takže takto by som ho charakterizovala. A čím viac ho spoznávam, tým viac sa to prehlbuje tá láska aj k nemu a ďalej spoznávam, ako on mňa miluje a potom sa to presúva na tých ľudí okolo, že sa ich snažím viac a viac milovať každým dňom. Máš aj nejaké svedectvo o tom, ako Boh vypočul tvoju modlitbu? Nemusí byť dlhé, krátke, hej, že napríklad bola som chorá, modlila som sa, alebo potrebovala som niečo. Tak modlila som sa napríklad za jednu pani v obchode, a lebo zrazu dostala krč a proste ja som tú pani nepoznala, a tak som ju oslovila zrazu a prestala tá bolesť. Čiže takto sa to stalo už viackrát verejne a tak chcem pozbudiť aj ľudí, ktorí sledujú toto video, že nielen pastori alebo nejakí kazatelia, ale každý z nás môže prísť a kedykoľvek, keď vidí niekoho chorého, nielen na zhromaždení, aby to neostalo v tej cirkvi. Mne sa veľmi páči tá myšlienka, že lifestyle Christianity, že životný štýl kresťanstva, že všade, kde človek ide, fakt, že na ulici vidí človeka, ktorý trebárs potrebuje pomoc alebo celkovo aj pomoc bezdomovcov, má začať sa s nimi rozprávať o Bohu, ale aj teda spomínaní takto ľudia, ktorí majú nejaký zdravotný problém, začať sa za nich modliť aj takto na verejnosti a priznať sa ku Bohu. A je to úžasné, lebo Boh naozaj to vidí a keď niekto to verí naozaj a dá mu tú možnosť, tak úžasné zázraky sa dejú. Keby som nebol kresťan, by si ma presvedčila o tom, aby som sa ním stal po tom, čo si povedala. Ako sa môžeme stať kresťanmi tak, ako Biblia hovorí, že byť kresťanmi? Tak keď v srdci uveríš a ústami vyznáš, že Ježiš je Pán, budeš spasený. Takže dôležité je naozaj to myslieť úprimne a zo srdca sa pomodliť modlitbu spasenia. Je to fakt také jednoduché, že pomodlím sa, uverím a proste vyjdem do nového života? Áno, potom začína ten nový život a už je na každom z nás, že ako to ďalej pôjde a Boh proste každému pomôže. Že to nie je len v našich silách, ale fakt, keď niekto je treba v nejakých závislostiach, tak keď sa bude ten človek modliť a bude naozaj chcieť, tak Boh mu pomôže s tým prestať. Takže je to úžasné a naozaj jednoduché. Tuto modlitbu si sa asi modlila aj ty, modlil som sa aj ja. Tak prosím ťa, môžeš nás tieto modlitbe viesť a ľudia budú opakovať. Ešte teda povedz nám skrátke, ak vieš, čo to znamená, keď sa pomodlíme túto modlitbu. Je to vlastne to, že budete mať živý vzťah s Bohom a tak, ako som povedala už predtým, že s ním môžete žiť každý deň, že to nie je len o tom, že chodíte do cirkvi. Je to samozrejme aj o tom, ale nie je to len o tom, že to je v prvom rade o tom vzťahu. Tak prosím ťa, veď nás tej modlitbe, je to veľmi jednoduché. V pozadí máme hudbu, ospravedlňujeme sa za to, nevieme s tým nič spraviť, lebo náš program je veľmi obmedzený. Tak prosím ťa, veď nás tomu slávnemu kroku, ktorý urobíme, je to najlepšie rozhodnutie, aké vieme urobiť k tej modlitbe. Tak môžete sa modliť a opakovať po mne úplne v jednoduchosti. Nebeský Oče, prichádzam pre teba ako hriešnik. Prosím, odpusti mi všetky moje hriechy. Vyznávam ťa ako svojho osobného pána a spasiteľa. Ďakujem ti za odpustenie hriechov a večný život. V mene Ježiš. Amen. Amen.
Ak ste sa s nami modlili túto modlitbu, Biblia jasne hovorí, že ste prešli zo smrti do života, že ste zachránení, spasení. Ak sa s vami niečo stalo, ak nevieš identifikovať to, čo sa s tebou deje, Boh sa ti prihovára a budeme veľmi radi, keď na náš mail info@20minutovka.sk napíšete možno vaše modlitebné potreby, napíšete to, že potrebujete pomôcť, nájsť si správnu biblickú cirkev. My budeme takisto, ako mnohým ľuďom pomáhame v nasmerovaní v ich začiatkoch kresťanského života, takisto aj tebe veľmi radi pomôžeme. Hosťom dnešnej relácie bola Lady Zika. Veľmi pekne ti ďakujem, naozaj príjemný čas. Ďakujem a užil som si to. A ja, bolo to super. A nezabudnite odoberať kanál, nezabudnite dať like a môžete hodiť koment. Nech je váš pokrok zrejmy vo všetkom a nezabúdajte, že najlepšie dni sú stále iba pred vami. Amen.